Ja úplne asi. Nevidím ho napravo od jedničky. Dvaja, jeden už išiel, obidvaja už išli. No. Nude. Po tým červeným, čiže štyrom komínom. Dobre, raz brtvoko. Som pri extrate, pred extraktovými dvermi. Nestihol som vyskakať na strome. Zvládol to skok. Ja nie. Bieg od zrodného. Bieg počujem. Jednak takto. Nestihol som. Dobre, už. Som mŕtvy asi. Obehujem. Jeden dole. Je dole. OK, pekne. Ja som pri vás už. To som ja. Počkaj, to on čaká. Čaká za tým vlakom. Kým... Na konci vlaku prechádza správa do ľava typek. Ja vidím ho. Nevidím. Ešte odľa, poď ako nám, máme čas. Dva. Uvidíme ešte veľa, či posereš toho, alebo ne. Traja. Som na tom druhom okne, keď môžem strajkiť. Potom, hovorka. No, počkám. No, ja zoberiem jedného, ale ty tiež strajať, Johnny. Nie, ja vidím iba jedného. Musíme počkať, kým prejdu bránku. No, na konci vlakov sú, hej? Hej, traja. Prešliš do ľava. Za chvíľu sú pri bráne. Jo, idú k bráne, počkaj, keď prejdu. Dvaja už sú pri bránke. Tretie na konci vlaku. Na začiatku vlaku. Dvaja pri bráne. Môžem dať jednému hlavu. Videl ma. Nevidel ťa, prebehávajú. Vidím, pozerať to celý čas. Zabiť toho druhého. Nevidím žiadneho. Jeden dole. OK. Jeden je za červeným a jeden je na mojej strane. Uvoľňal si sa postaviť. Chod za AGS, keď môžeš. Mám ostať na 3 keči zvonku. Ešte môžeš dostať. Jo, a tam sa toto. Oni nemajú ho teraz. Jedného vidím. Jeden dole. Že ešte jeden ostal. Jo, a jeden je zelená stena. Na našej strane. Je dole. Je bol. Tak tam, kde som hovoril. Dobre, no pojdem, pripev hečko, ja otvorím, ty strieľaš, hadíš. Počkaj, vyčistite to okolo, ja zatiaľ vidím dvere. Zadu čisté. Okay. Skús otvoriť dvere. A potom sa vrať. Mám smoke ešte, keď chceš. Ne. Domino, tak jak akože chodíš tam, ajde, povedz mi. Tak, aby sa odrazilo odstedy. Johnny, kamery. Otvora, bež. Výborne, ďakujem. Prečo sa to vrátam? Ale ty prečo ideš zľava, keď on... No, dobré. Tak by som to nepikoval. Asi bude dole, podľa mňa. Podľa hlasu je kašle. Kašle? To znamená, nie je dole. Tam sú dvaja ešte. Som dole. Takže tam hodila si vás? Sú dole, Dominik. Nič, hrajte The Waiting Game.
On po ciebie? Czy on tak? A co on tak, nie wiem, ja są masy. Z czym strzelę, Mare? 8-5-5. Jeden aby do hary. Witaj, mam swetę. Jo, kiedy ja sam nie poczytał z tym, no. It's okay. O, mamy tu ďalšieho. Pozor, zaraz to, keď uvidíš to, to. Okay. Dvoch. Dobre, kynuty. Som mŕtvy. Si bol v tom rohu? Uh-huh. Ježiši Krist. Keď som ho zabil? Nezabil som ťa. OK. Však to tí dvaja, čo išli, nie pri mne. Pod oknom, však sa ma ťa perfektne vidia. Ja som nevedal, kde presne som. Chlán ide dnu. Je mŕtvy. Vôbec nevidel asi, že tam pozerá na niečo, hej. Hečko. Druhý dedno. Počkaj, toto je komédia, to vám streamnem. Vaše dno? Fuck. Nice. Bol tam niečo u mňa? Ja vidím ho. O, aj uskočil. Ešte jeden. Dva ja sú. Jeden má Pilgrim, druhý má Pines Home. A čo je na garáže? Na garáže asi chce skočiť. Kde je hore? Ide si ľahnuť? Dva sú pri hole. Skočil dole? Asi by stikujú to dole. Jo. Necháme ich prejsť? Hej, traja sú. Jeden prešiel. Aha, zabi. Čakaj, môžeme strieľať?
Okay. Jeden za zeleną stěnou. Další mrtvý. OK, nice. Třetí jsou, no? Mhm, traja. Kolko máš do konce? 13. Mhm. Je to jedno, já můžem celý tento gear zahodit a umřít takde. Hluboké prdeli. Tyto typci maseru strašně. Minimálně jedno, já chcem preskok, pri preskoku už běžel. Doľava běžel. U bránke? Hej. Oni ťa ani nejdu lutiť? Neviem, či tam nemajú extrakt, ale tak asi... Podo mnou je typek. Fuck you! LOL. Yeah. Nice. Fuck off! Nice. Podo mnou je typek. Som vpravo od holy. Paňom, alt. Mrtvý typek na Construction Tower. Okay. Trošku som sa hýbal, ale som v oknách. Dvaja alebo traja. Buď ten druhý typek, ktorý tak rýchlo prebehol okolo vlakov, alebo je už jedno. Fialové armédny, jeden Maltin. Fú, to bude ťažšie. Prebehli oni? Ešte neviem. Traja, štyria ty vole. Prebehol asi? Pozera v holu. Prechádza, jeden? Jo, ďalší. Druhý. Poď kedy. 3, 2, 1, teraz. Jeden. Ešte jeden. Otváram bočné dvere. Jeden minus. OK. Johnny, Boskot do hodnú jeden. Boskot je? Potrebujem situáciu vedieť. Treba pomôcť takto? Ja, sorry. Chce behol tu takto, Bosko, jeden. Zabil ma, ale nahitovaný fest. Kde je hore? Na schodoch, hej. Vnútri. Na betonových. Tam pri hole, budem pozerať teda dvere. Pušujem ho. Tak, jem tešiť dopredu. Zlý granát. Dostal 360 do body. Dole sa musí hliť, Dominik. Si kde teraz? Hore. Vchádza vnú. OK. Je dole, medzi mnou a tebou. Upaskal. Je dole? Teba som hitoval na konci? Hej, asi. Sorry. Pôjde. Mám sa tam stiahovať? Nemusíš. Práve sú. Keď si išli z hora pri kolice, mám ísť na dým? Môžeš, pôjdu hore na most, myslíš? Oni už prešli, za kolím sú. A išli hore ku mostu. OK, pozerám sa tam. Vidím jedného. Jeden dole. Druhý dole. Troch si videl, hej? No, troch som videl. Ty pušuješ zľava? Áno. Na moste boli či? Áno, na moste boli dvaja, ale... No, vidím je treťoch na moste. Pozerám sa tam. Minus. OK, nice. Nice. Medzi naspäť, medzi sniper a kolmi. OK. Tip si prišli od...
od rohu. Paduch,